Bratislava vraj poskytuje najlepšie možnosti zamestnať sa. Aj preto sem prichádza množstvo ľudí z celého Slovenska v nádeji, že získajú dobrú prácu. Je to však len jedna stránka mince. Existuje totiž aj tá odvrátená. Ľudia po 40-ke čoraz ťažšie nachádzajú aj v Bratislave vhodnú prácu. Po 50-ke je to dokonca veľmi ťažké, či takmer nemožné. A to hovorím aj o ľuďoch s dlhoročnou praxou, skúsenosťami a s primeraným vzdelaním. Vítajte pri besede o 5, v ktorej budeme debatovať o diskriminácii z pohľadu veku s odborníčkami. V štúdiu vítam pani Líviu Matulovú-Osvaldovú, odborníčku na personalistiku. Vítajte. Dobrý deň. A sociologičku pani Jarmilu Filadelfiovú z Inštitútu pre verejné otázky. Vítajte takisto. Ďakujem, dobrý deň. Dámy, je to naozaj tak, že téma, o ktorej sa veľmi nehovorí, lebo skôr bola tak pod pokrievkou a nikto nechcel oficiálne priznať, že takáto diskriminácia u nás existuje, je skutočnosťou? To, že napríklad ľudia, ktorí už dosiahli istý vek, 45-50 rokov, majú obrovský problém sa zamestnať, prípadne je to pre nich dokonca nemožné aj tu v Bratislave. Vy sa dlhé roky venujete tejto personalistike, aj ste boli pri zrode tých prvých personálnych agentúr na Slovensku. Aha. Takže ako to vidíte vy, pani Osvaldová? No, máte pravdu, že tá diskriminácia je, ale čo sa týka veku a možnosti uplatnenia, je to oveľa širší problém ako len problém diskriminácie. Samozrejme, že vidíme inzeráty, hľadáme človeka do mladého, dynamického tímu. To je jasné, že hľadajú niekoho, kto má maximálne do 30-35 rokov a každý, kto toto kritérium nespĺňa, má sťažené možnosti uplatnenia. Ale tá problematika veku a uplatnenia je, myslím si, že oveľa širšia a súvisí s rôznymi stereotypmi vo vnímaní, rôznymi predsudkami. Existujú rôzne skúsenosti, ktoré sa s prácou týchto ľudí, ktoré sa niektoré zveličujú, niektoré sa zase podceňujú. Skrátka, existuje tu oveľa viac problémov, ktoré ovplyvňujú to, že naozaj ľudia si ťažko hľadajú v tejto vekovej kategórii prácu. Ale treba povedať, že je to veľmi individuálne, pretože napríklad sú oblasti, kde ten vek vôbec nie je prekážkou a hlavne v tých činnostiach, kde je potrebná dlhoročná skúsenosť, ktorá nie je devalvovaná nejakými technologickými zmenami v tej oblasti a tak ďalej. Ale je fakt, že stále sa hovorí o tom, že sa má predĺžovať vek odchodu do dôchodku. My ho máme jeden z najnižších v Európe. Myslím, že len Francúzsko má zatiaľ 60 rokov odchodu a ostatné krajiny uvažujú ešte o podstatne vyšších. A nové členské štáty. Ale otázka je, že kde tí ľudia budú pracovať, keď už súčasní 50-tníci majú problém. A ďalšia vec, že sa predĺžuje dĺžka života a vlastne 50-ročný človek tu v priemere ešte bude 30 rokov. A čo s ním? Čiže nie je to len otázka zamestnania a odchodov do dôchodku, ale vôbec trošku iného pohľadu na starnúceho človeka. A myslím, že k tomu by sa pani doktorka si vedela dobre vyjadriť z hľadiska sociologických údajov. Ja skôr by som potom rada povedala niečo o tých psychologických zmenách vekových a tak ďalej. Lebo vy ste aj psychologička, to som nepovedal na začiatku. Takže pani Filadelfiová, poďme na tie prieskumy, ktoré vy máte celkom slušne podchytené a vlastne možno jediný na Slovensku ich máte na takej úrovni spracované. Takže skúsme sa k ním nejakým spôsobom, poďme ich rozanalizovať. Ja by som možno iba na úvod dotvrdila alebo potvrdila to vaše tvrdenie, s ktorým ste začínali tento rozhovor, že skutočne je to tak aj podľa verejnej mienky na Slovensku, že viac ako 90% populácie Slovenska si myslí, že vek teda je tým kritériom alebo tým dôvodom, ktorý ľudí znevýhodňuje na trhu práce, či už pri príjmaní, alebo aj pri pracovnom postupe, alebo aj pri vzdelávaní v ďalšom. Áno, aj to už môžeme potom. Teraz nehovorím o takých kritériách alebo o takých aspektoch, ako je klientelizmus a známosti a tie rôzne kamarátstva. To už by sme išli do inej oblasti, tomu by sme mohli venovať inú reláciu, že či rozhodujú o prijatí schopností, alebo teda nejaké podružné záležitosti,
ale to by sme boli v inej téme. Ale aj to je dôležitá No a otázka. Ešte som ale chcela povedať dve také malé čísielka, že v podstate nie je to iba podľa názoru verejnej mienky, hej, väčšinovej teda populácie celkovej. Máte to zistené exaktne z prieskumov, áno? Áno, v podstate vychádza, že nejakú skúsenosť aspoň sprostredkovanú s tým, že sa to niekomu stalo, že niekto bol nejako znevýhodnený, nemusíme hovoriť rovno diskriminovaný, ale znevýhodnený na trhu práce, tak má takmer 60% populácie, čiže pozná niekoho vo svojom okolí, komu sa to stalo. A tú osobnú skúsenosť v priemere malo síce iba 7%, ale z celkovej populácie, čiže tam je obrovská dynamika, čím vyšší vek, tak tým častejšie sa to samozrejme tým ľuďom stane. Ja som zrejme medzi tými 7%, lebo svojho času som sa uchádzal o miesto v nemenovanom renomovanom denníku na miesto editora. Skúsenosti na to mám dosť, aj prax, a zástupca šéfredaktora mi povedal, no ale ja vám to poviem úplne na rovinu, my si radšej vychováme mladého a nemusíme mu dať taký plat, aký si predstavujete vy. Čiže je to tiež jedna z príčin, prečo sa uprednostňujú možno mladí? Je to jedna z príčin a súvisí to aj s nejakým takým pseudokultom mladosti, ktorý sa pestuje nielen v oblasti zamestnania, ale aj v oblastiach iných. Ale ten západný svet, ku ktorému sa my stále ešte s obdivom a v mnohých prípadoch oprávnene obzeráme, už niekoľko rokov preferuje napríklad zmiešané pracovné tímy, ktoré sa ukázali ako oveľa efektívnejšie z hľadiska pracovného výkonu, pretože sa tam môžu mladí aj starší doplňať z hľadiska ich predností a z tých sklbuje sa presne tak. Takže určite tadiaľto cesta vedie, ale určite by sa malo viac urobiť aj v odburávaní takých tých stereotypov v spoločnosti a predsudkov voči starším ľuďom. Existuje taká známa veta, že najhoršie, čo sa ti môže stať, je byť starý alebo byť starší z hľadiska trhu práce. A mali by sme sa možno pozrieť na to, aké sú výhody starších pracovníkov a nie len stále hovoriť o tom. No, tak zase množstvo prieskumov na tom bolo urobené. Napríklad v Čechách sa robila taká veľmi reprezentatívna štúdia postavenie zamestnancov nad 50 rokov na trhu práce a tam sa zistilo, ja z toho nebudem nejak veľa citovať, ale zistilo sa, že najväčšou prednosťou je vyššia profesionalita, pretože už majú títo pracovníci za sebou. Ďalej je to skúsenosť. Ktorá sa nedá nadobudnúť inak ako praxou. Nedá. A sú obory, konkrétne aj v oblasti personalistiky alebo psychológie, v medicíne, kde je to obrovská výhoda. Kde to treba mať zažité jednoducho. Presne tak. Lojalita a častokrát je to aj vyššia motivácia. A tieto prednosti starších ľudí vyvažujú alebo kompenzujú to, čo sa v rámci tých predsudkov a stereotypov veľmi často hovorí, a to je, že sú pomalší, sú menej flexibilní, chcú sa menej učiť. Ale to chcú sa menej učiť je veľmi diskutabilný predsudok, pretože to častokrát organizujú firmy. Prečo by som mal pracovníka na 45-50 rokov poslať na nejaký drahý kurz, mne sa to nevráti, ten človek možno to ani nebude vedieť uplatniť a tak ďalej. Ale toto je skôr aj postoj tých zamestnávateľov a preto asi jedna z ciest, ako toto riešiť, sú aj rôzne vitalizačné programy pre starších zamestnancov, ktorí nie sú, povedzme, nezamestnaní, ale sú vo firmách, aby vlastne sa hľadala cesta odburávania týchto stereotypov. A potom si myslím, že aj pozitívne príklady starších ľudí, ktoré by mali aj médiá možno propagovať, aktívnych starších pracovníkov a aktívnych starších ľudí, aby sme stále nemali len kult, teraz to nechcem zlom povedať, rosničiek, mladých ľudí, ale aj... K tomu médiá žiaľ na Slovensku dosť prispievajú, pretože na rozdiel napríklad od českých médií, kde vidíme skúsené, ostrielané tváre, ktoré už niečo zažili aj z oblasti rôznych exaktných odborov, ako je medicína alebo ekonomika, ekonomia. Vidíme tam naozaj skúsených ľudí, ktorí nám majú čo povedať a pochopiteľne je tam priestor aj pre tých mladších, ktorí sú takisto, nehovorím, veľmi šikovní a schopní, ale u nás v našich médiách to nevidno. To by som možno, že od médií by som trošku odskočila zase teda k výskumom, kam inám.
A k tomu, čo ste vyhovorili, že možno by som trošku sa pokúsila rozmeniť na drobné to, že ako sa tie stereotypy vytvárajú, alebo neviem. Akože, že to je to, že keby sa nám podarilo, že nepozerať sa na tú určitú skupinu nejako jednotne, že vykazuje rovnaké vlastnosti, hej, že takéto výskumy z domu nemám, teda, ale zo zahraničia teda sa ukazuje, že tá diverzita tých starších, neviem už ako si ich že zadefinujeme. Tretí vek je oficiálny názov, ktorý sa oveľa používa. širšia, teda, že tí mladí pracovníci sa oveľa viacej na seba podobajú, hej, že v tých rôznych aspektoch práce, než tá skupina tých požilých, alebo teda akože starších, hej. Čiže je tá tendencia tu na, že niektoré vlastnosti akoby u tých starších pracovníkov preceňovať a niektoré ako keby sa nedoceňovali. Hej? Čiže nazerá sa na nich ako na nejakú jednoliatú skupinu, čo teda nie je pravda. A tu už nám vzniká tá stereotypná predstava, ktorú aj prezentujú médiá a na základe toho potom dochádza následne. Môže dochádzať aj k diskriminácii. Vy ste tu povedali takú veľmi zásadnú vec vzhľadom na tie naše podmienky, pretože vy ste tu naznačili, že ten trend je stále zvyšovať vek odchodu do dôchodku. Žiaľ, to je ekonomická asi nevyhnutnosť. To je nevyhnutnosť. Ale napríklad my sme zaznamenali v uplynulých dňoch, že Slovensko malo najvyšší rast v celej Európskej únii, ale renomovaní ekonómovia to vysvetlili tým, že to nie je preto, že by sme boli až takí dobrí, ale je to preto, že menej ľudí bolo schopných zvýšením produktivity práce vyprodukovať prakticky tie isté hodnoty, ako predtým viac ľudí. Čiže zvýšil sa počet ľudí nezamestnaných a na základe toho sme zaznamenali hospodársky rast. To znamená, že my nie ľudí nedávame im prácu, ale skôr im berieme a menej ľudí je schopných vytvoriť väčšie hodnoty. To je už asi téma, ktorá by vyžadovala na inú debatu, ale ja by som v súvislosti aj s tým mladý, starý, skutočne otázka znie, že či starí berú miesto mladým, či to je správne položená otázka, lebo a hlavne teraz v súvislosti s tým, že mladí ľudia chodia na úrady práce a po škole nevedia sa uplatniť a vidia všade okolo seba ľudí v penzijnom veku, na rôznych inštitúciách a tento problém to existuje. Možno by tá otázka mala, či neschopní nezaberajú miesta schopným. A to je jeden z tých spôsobov vlastne odburávania určitých tých toho čierno-bieleho videnia, že starý, mladý. Pretože to nie je vojna generácií. To je vec, ktorá je oveľa zložitejšia ako toto čierno-biele videnie. A naozaj súhlasím s tým, že tá skupina tých starších, ktorí sa dávajú do jedného vreca alebo do jednej množiny, je skutočne veľmi ťažké o nej hovoriť, lebo niektorí 65-roční ľudia sú veľmi aktívni, mentálne skutočne môžu súťažiť so staršími. S mladšími. A sú aj mladí ľudia, ktorí nesplňajú rôzne nie sú ochotní na sebe pracovať. Presne tak. Takže, ale tá skupina tých starších je naozaj veľmi, veľmi diverzifikovaná. Nie je to jednotná, že všetci sú podľa jednej šablóny a všetci sú pomalší, menej flexibilní a tak ďalej. Na vek sa dá nazerať rôzne. Je chronologický vek, ale aj psychologický, biologický a tak ďalej. Toto sú zase všetko samostatné témy. Ale druhá vec je aj podiel vzdelania na, povedzme, opotrebovanie tej pracovnej sile. Určite ľudia, ktorí ťažko fyzicky pracujú, tak tam je naozaj asi problém zvyšovať ten vek odchodu do dôchodku, pretože tam tá opotrebovanosť je určite, a to myslím si, že o tom nebude nikto diskutovať, oveľa vyššia. A preto... Ale budem vám oponovať trošku, lebo ja som bol v Nemecku v jednej významnej fabrike, nebudem ju menovať, kvôli tomu, aby to nevyznelo ako reklama. A tam v jednej prevádzke pracovali
vyslovene všetci ľudia nad 60 rokov, boli tam bývali vysokoškolskí profesori, docenti, robili fyzicky, musím povedať, na pásoch a táto prevádzka mala najvyššiu efektivitu v rámci celého koncernu. To len potvrdzujete, pretože univerzitný profesor počas svojho kariérneho rastu zaťažoval úplne iné časti svojho mozgu, alebo aj nepracoval pravdepodobne fyzicky, okrem snáď pokosenia. A nie je tam aj to, že si vážia tú prácu? Majú iný vzťah k tejto práci potom? Ja si myslím, že možno existuje určitá obava, čo budem na tom dôchodku robiť u časti ľudí a potrebujú ten sociálny kontakt. A toto je ďalšia vec, ktorú bude určite treba riešiť. Mne sa osobne veľmi páči ten švédsky model, že 3 dní chodíš do práce a 2 dní si na dôchodku. To je, alebo Holandsko má tiež tieto čiastočné úväzky, ale ináč koncipované ako u nás, lebo častokrát v našich podmienkach čiastočný úväzok znamená, že pracuješ skoro na plný a bereš čiastočnú mzdu. V tejto problematike sa bude treba venovať naozaj, pretože obchodníci na to už prišli dávnejšie, že tu existuje veľmi silný trh starnúcich ľudí, ktorí potrebujú iné mobily, iné počítače. Ale to už sú tí naozaj, tí starší, možno už aj niektorí mimo toho pracovného procesu. Akurát v tej pracovnej sfére... Ktorí ten vývoj až tak nestíhajú, keď to zjednoduším. Takisto aj ten akože pracovný výkon, teda nazvime ho, má množstvo parametrov a množstvo zložiek, hej? A že niektoré vlastne tie jeho zložky sa ešte behom toho životného cyklu nejako akože posunú. Čiže keď je niekto možno pomalší trochu, jak sme hovorili na začiatku, že vedia vidieť veci v súvislostiach, alebo že poznajú to prostredie, v ktorom sa tá, ktorá firma pohybuje, kontaktov majú viacej, keďže sa tam pohybujú. Čiže to sú obrovský kapitál, ktorý teda akože škoda nevyužiť a tým aj nám vychádzalo to. Ten nadhľad by som chcela ešte zvýrazniť asi najviac, pretože častokrát mladší pracovníci sa stretnú prvý raz s nejakou krízovou napríklad situáciou, môžu ju buď veľmi emotívne príjmať, alebo naopak ju môžu podceniť. Alebo nevedia vôbec zvládnuť. Alebo vôbec nevedia, že toto je problém, ktorý treba riešiť, alebo ako ho riešiť. Kdežto tí starší ľudia sa s tým už povedzme, starší pracovníci sa s tým už stretli, už získali aj určité know-how, ako takéto situácie. Samozrejme, že tam hrozí stereotypno, že toto sme tu už zažili a riešme to podľa nejakých klišé. Ale myslím si, že ten nadhľad je zase vo všetkých výskumov potvrdzovaný. Ale to je práve ten diferencovaný alebo rôznorodý pracovný kolektív, čo ste spomínali, že v podstate takisto aj z prieskumov medzi zamestnávateľmi, aj z prieskumov medzi teda akože verejnosťou, všetci uprednostňujú ten zmiešaný pracovný kolektív. A v ktorých oblastiach, pani doktorka, sú také najvypuklejšie príklady toho, kde sú diskriminovaní práve títo starší ľudia? Ktoré sféry? Takže diskriminovaní, že neviem, že ja to cez štatistiky, keby sme sa pozreli, hej, že na zloženie alebo na tú štruktúru tých pracovníkov, tak je jasné, že sú to tie IT firmy, alebo neviem teda, ako by sme informačné technológie a táto oblasť. Na Slovensku média určite. Ešte som niečo mala na pamäti. Možno služby. Takisto, akože bankovníctvo, alebo že táto oblasť. Čo napríklad, akože poznám, keď ste už Švédsko spomenuli, že také príklady, treba, že zo Švédska, že prišli na to, teda výskumne, rôzne banky alebo takéto finančné inštitúcie, že práve, že starší ľudia, že majú teda väčšiu dôveru, že naopak, že začali hľadať teda pracovníčky a pracovníkov vo vyššom veku, pretože vzbudzujú vyššiu dôveru, najmä voči teda starším. A stále aj tá klientela nám bude starnúť, lebo za posledných, neviem, pár rokov sa, neviem, od roku 95 sa nám tu priemerný vek o 4 roky posunul. A u tých starších navyše nehrozí, že plačú doma malé deti a že hrozia všelijaké očerky a podobné. Určite je to výhoda tejto skupiny, ale možno by sme sa mohli v tejto diskusii aspoň naznačiť, ten čas je limitovaný. Áno. Čo by mali robiť ľudia? Ako sa tomu brániť? Lebo samozrejme, celospoločenské stereotypy vo vnímaní, postoje, to je strašne zložitá vec to zmeniť, ale nikto by si nemal povedať, že mňa sa to nejak netýka. Každý
sa dostane do toho veku. Dostať do takej situácie. No. Napríklad v zahraničí existujú rôzne programy a ojedinele aj nie v ďalekom zahraničí, aj v Čechách. Ako sa aktívne pripraviť ako človek na to, že starnem, čo robiť, ako bojovať s týmto fenoménom a ako sa vlastne kultivovať jednak svoju pracovnú silu. No tak veľmi dôležité je mať záujem o rozvoj seba. To je veľmi široký pojem, ten sa môže neustrnúť v tom, že nemusím sa nič nového učiť. Zaujímať sa, učiť sa, aktívne vyhľadávať. V podstate častokrát sa na rôzne tréningy alebo školenia, vzdelávacie programy nedostanú tí starší ľudia, lebo tí ich nadriadení si povedia, ale on už by na to asi ani nechcel a na čo. Ale keď už ten pracovník aktívne príde a povie, ja by som chcel, tak nehovorím, že ho vždy pošlu, ale už je tam tá aktivita. Keď ma nepošle firma, rozvíjam sa sám, vzdelávam sa. Ešte možno prihlásila k tomu, k tým vzdelávacím, že v podstate akým spôsobom sa tie kurzy vedú, alebo čo, že možno častokrát aj, že nie len, že nechce pustiť ten zamestnávateľ, ale častokrát teda aj samotní ľudia nechcú, lebo nie je prispôsobený teda nejako ich spôsobu. Akože spôsob učenia môže byť takisto rozdielný a je individuálny. A práve existujú niektoré firmy vo svete používajú tzv. Vitalizačné programy v rámci vzdelávania, ktoré stavajú na špecifika z týchto starších pracovníkov a využívajú ich prednosti a nedostávajú do nejakých takých znevýhodnených pozícií v tých mladých tímoch. Skôr dochádza k takému team buildingu, tomu stmelovaniu tých skupín, ak ide o firemné tímové vzdelávanie. Ale tu nejde, to nie je len otázka vzdelávania, to je vôbec aktivít toho človeka, ako nepodliehať nejakému tomu, ale však ja už som starší a takto je to dobré. A stále sa o niečo zaujímať, mať kontakty s ľuďmi, venovať sa tomu, čo sa deje okolo mňa a skutočne harmonicky si budovať také, by som povedala, pripravovať sa aj na to, že raz budem na dôchodku a čo na tom dôchodku budem robiť. Samozrejme je rozdiel sa pripravovať na dôchodok v 40-ke a v 60-ke. Dobre, pripravovať sa môžeme, ale čo keď teda nie je stále tá ponuka práce? To som chcela akože ešte pridať, že môžu byť aj veľké skupiny, ktoré zodpovedajú tomuto akože modelu, alebo že tomu aktívnemu starnutiu, alebo ako by sme nazvali. Ale keď nie je práca. Veď práve, čiže aj tých zamestnávateľov treba. Určite, toto je vec aj zamestnateľ. To nemôže človek ako pracovník individuálne dramatizovať. A určite je to otázka, aj by som povedala, politickej. A štát by nemal k tomu inak určite, pristúpiť? práve to chcem povedať. To je otázka toho, že ako sa bude riešiť dôchodky, odvody, ako sa budú zvýhodňovať alebo znevýhodňovať zamestnávanie týchto ľudí. Ja rád budem robiť do 65-ky, ak mi niekto povie, dobre, áno, máš také a také schopnosti, máš vzdelanie, dostaneš primeranú prácu, lenže keď ju človek nevie zohnať, tak čo má potom robiť? No a toto je skutočne otázka, ktorú nemôže riešiť individuálny človek. Toto je skutočne vec už aj sociálnej politiky, alebo aj ekonomickej. To samozrejme nie je len otázka sociálnej politiky, ale toto je už skutočne na úrovni štátu a riadenia tých inštitúcií, ktoré toto na Slovensku zabezpečujú. Ešte ma zaujíma váš názor na jednu špecifickú oblasť, ktorou je školstvo. Pretože to je veľmi dôležité pri vzdelávaní a vôbec pri príprave ľudí do praxe, ale zisťujeme, že aj v tom školstve zostávajú práve tí seniori, tí skúsení, ktorí už často preslúhujú. Predovšetkým vysoké školstvo, tam je veľký problém dostať mladých ľudí a motivovať ich, pretože tie platy sú tam také, aké sú. A častokrát profesori preslúhujú, ale sú ešte ochotní a aktívni, aj im to páli, keď to poviem tak ľudovo, ale zase sa tu ide obmedzovať niečo, že už môže len do určitého veku aj ten profesor pôsobiť na tej fakulte. Čiže čo s tým? To školstvo je veľmi dôležité, pretože keď hovoríme o vedomostnej spoločnosti, tak tam je alfa a omega toho celého. No, neviem, rovno priamo teda akože tento zákon
nemám naštudovaný ani túto akože poslednú legislatívnu úpravu, že ako tam je možno akože otázka toho, že v jakom teda postavení, alebo ja neviem, že ako je nastavený celý ten systém. Nevyznám sa tam, čiže nechcem tam akože hovoriť, ale keď obmedzia nejakú kapacitu na jedného človeka, alebo v tejto pozícii najvyššej, ktorý môže byť, tak akože potom to môže vyvolávať akože tieto skôr som mal na mysli to, že tam práve to uplatnenie tých seniorov je a dokonca sme na nich odkázaní častokrát. No, odkázaní sme na nich preto, že nemajú nástupcov vychovaných. Áno. A je otázka, prečo ich nemajú, to je zase veľmi na dlhú debatu, ale určite, ja som teda roky učila na vysokej škole a skutočne je to veľmi zložitá problematika, čo sa týka vychovávania si nástupcov, ten systém, ako fungoval a ako aj do určitej miery funguje. Čo si myslím, že je cesta práve pre starších aj ľudí nielen v oblasti školstva. U nás neexistuje nejaká taká systemizovaná forma, by som povedala, toho dávania toho prevozníckeho vesla nástupcom. A je to veľká chyba, pretože títo ľudia by sa... Áno, oni by sa mali stať nejakými tutormi, supervisormi tej línie a nemali by to brať, že keď ja stratím určité kompetencie a že ja sa tu budem čo najdlhšie snažiť byť nenahraditeľný. Potom by sa nemohlo stávať, je otázka, či nie je veľa tých vysokých škôl, že nemajú na akreditáciu. Ale to nie je len problém vysokých škôl, aj v medicíne, aj na stredných, dokonca aj na základných je tento problém, že ten vek tých... Ale treba povedať, že jedna z oblastí, kde teda pracujú aj starší ľudia a sme na nich vlastne odkázaní, je medicína, pretože napríklad obvodní lekári, to je, a myslím, že aj v najbližších rokoch bude veľký úzky profil. Mali sme takú štatistiku, že ich je, myslím, viac ako 2000, alebo neviem, aby som teraz nepovedal nejakú nepresnú cifru v dôchodkovom veku na celom Slovensku. Takže to je tiež varovné. Takže sú, a myslím, že aj v tom školstve, v základných školách je tento údaj takýto istý. V základných školách sa to skorej posunulo k tej feminizácii, než akože ku starnutiu. No, a poďme si povedať teda dámy v tej záverečnej 5-minútovke, že čo teda s týmto javom, pretože evidentne existuje, evidentne ja to poviem natvrdo, je tu diskriminácia z pohľadu veku na Slovensku. Čo s tým podľa vás? No už mnohé veci sme naznačili, nie? Že naznačili sme, že žiaden ten článok, o ktorom sme tu hovorili sám, asi pravdepodobne akože nič nezmôže. Ťažko je bojovať nejakému akože jednotlivcovi, hej. Ten si hľadá svoje nejaké individuálne stratégie, častokrát to vedie aj k tomu, že tesne pred tým dôchodkom zoberie aj prácu, ktorá nezodpovedá jeho kvalifikácii a tak ďalej. Mal som bývalého kolegu v rozhlase, excelentný technik a 2 roky pred dôchodkom ho vyhodili jednoducho. To je dosť necitlivé napríklad. Ale aby sme ako sa taký človek môže brániť, lebo to je veľmi ťažké, keď napríklad idem na 10 konkurzov a teraz všade sa dozviem, že nevyhovujem z nejakých dôvodov. Ako sa ja môžem vôbec brániť proste? No, je to veľmi... Zákon máme. Zákon je, sú to aj inštitúcie, ktoré to riešia, ale ja si myslím, že je veľmi obťažné zvládnuť to psychicky, tieto situácie, tie depresie, frustrácie z takýchto... Vy ste psychologička, áno, poradte. No, ja si myslím, že tá individuálna sila toho zážitku závisí aj od toho, v akej situácii ten človek je. To nie je zase len otázka toho jednotlivca, ale zázemia, aké má v rodine, či je jediný živý, či tá rodina je odkazaná a tak ďalej. A či má nejakú rezervu napríklad. Presne tak. Vytvorenú. Ale je, ako mnohí hlavne vzdelaní ľudia, alebo vysokoškolskí vzdelaní ľudia sa obávajú tej zmeny do úplne inej oblasti, ale sú konkrétne aj pozitívne príklady, že niekedy to môže byť veľmi pozitívny nový začiatok pre toho človeka. Vy ste spomínali z toho Nemecka, ale keď si vezmeme, aj mnohé filmy boli, Americká krása tiež odišiel predávať aj do... Vratné lahve. Alebo Vratné lahve. Takže toto je zase to čierno-biele. Nemyslím, že každý má sa zamestnať týmto spôsobom, ale existujú tu aj iné možnosti, aj samozamestnávania a tak ďalej. Takže zase každá tá vývojová etapa prináša niečo nového a treba si asi aj uvedomiť, že to, čo som vyštudoval v 25
rokoch, že s tým nemôžem vydržať do 65, ak bude dôchodkový vek. Vo väčšine prípadov, pretože tá technológia zmeny sú ale tak v tomto veľké. musí naozaj, tak ako ste vy naznačili, štát vytvoriť nejaký systém, lebo mne to osobne že chýba. nie len teda akože jednotlivcovi, ale určite, jasné, ale že aj nie je asi štát. riešenie ani povedať, že každý, kto je 2 roky pred penziou, že ho nemôžeme prepustiť, aj keď nemá pracovnú výkonnosť a tak ďalej. Toto treba skutočne sa na tým, možno vyvolať celospoločenskú diskusiu na rôznych frontoch, zapojenia sa inštitúcií, ktoré sa tým zaoberajú verejnosti, pretože... A rôznych tých sociálnych partnerov. Rôznych sociálnych... Viete, ako je fajn, že tretí sektor aj v tejto oblasti veľa robí, ale väčšinou sa zameriavajú už na vek, kedy tí ľudia sú mimo pracovného procesu. Ale u nás to boli tie kluby dôchodcov. Že no, tak existujú aj rôzne, aj veľké firmy v rámci dobrovoľníctva pomáhajú v tejto oblasti. Bývalým pracovníkom, prípadne seniorom. Nie len ako tretiemu sektoru dávajú granty na práve činnosť tohoto typu, ale zase treba povedať, že v tomto Slovensko nepatrí k tým najaktívnejším krajinám v tejto oblasti a keď si len námatkovo pozriete jazykovo dostupné napríklad české weby pre starší, ako rôzne, a čo majú robiť aktívni seniori a čo reálne robia a porovnáte to s nevždy optimálne fungujúcimi klubmi dôchodcov, tak je tam, myslím, na prvý pohľad jasný ten rozdiel. Ja by som možno zdôraznila nejakú potrebu tej flexibility. Hej, že toho nastavenia celého toho systému, od začiatku sme hovorili, niekto je na tom lepšie zdravotne, niekto nie, niekto je z takej oblasti, tam pracuje a tak ďalej. Čiže proste aj s tým odchodom do dôchodku, proste touto cestou idú mnohé krajiny, že teda to sflexibilňujú, aby si ten človek mohol podľa svojich schopností a tak ďalej akože vybrať. A plus druhú cestu, ktorú by som chcela zdôrazniť, že trošku akože, že odbúravanie tých stereotypných predstav aj u samotných zamestnávateľov, asi na strane zamestnávateľov, a teda rozširovanie nejakých tých programov vyhovujúcejších aj teda staršej pracovnej síle, by som povedala, lebo teda tento proces sa podľa teda demografického vývoja tak skoro nezastaví, čiže bude potrebné s tým nejakým spôsobom pracovať. No a pri našej vysokej nezamestnanosti, pri kríze, ktorú sme teda mali, alebo ešte máme, alebo neviem, ako je to s ňou. Takže že v týchto obdobiach nejakého ekonomického ohrozenia trochu, alebo tak. Čiže tieto skupiny sa stávajú, áno, že veľmi zraniteľnými. A plus by som ešte pridala, že už jen to začalo oveľa skorej, akože my sme za to sa teda začali primárne zaoberať tým, že ženy 45+, lebo teda tie zažili ten obrovský posun dôchodkového veku prakticky z 54 rokov až na 62 rokov, hej, v priemere hovorím. Čiže... Mohli by sme ešte dlho, ale bohužiaľ čas nám vypršal, takže máme inšpiráciu na ďalšiu podobnú debatu, pretože tak, ako ste naznačili, pani Osvaldová, treba vyvolať nejakú možno aj celonárodnú diskusiu na túto tému, lebo je to problém, je to veľký problém. A ešte to len bude. A ešte to len bude problém, takže ja vám v tejto chvíli ďakujem za vaše odborné názory. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a verím, že vás to mnohých tiež inšpirovalo k tomu, aby ste nám napísali, aké sú vaše skúsenosti, a budem sa tešiť na ďalšie stretnutia pri besede o 5:00. Dovidenia. Dovidenia.